Čaute. Vítam vás pri našom ďalšom denníku. Sakra. Je to makačka. Ahoj kamero, práve probíhajú velice náročné zkoušky, ale o tom asi až později. Ještě jednou ahoj. Právě teď jsme v tanečním studiu, kde tvrdě makáme, jak jste si mohli všimnout. A děláme to všechno z jednoho takového prostého důvodu. Makáme tady už 2 měsíce celé prázdniny. Někdo si prázdniny užívá a někdo maká a my děláme díky bohu obojí. Takže proč to vlastně děláme? No, to je otázka. Někdo z vás už si možná všimnul, že na konci září a začátkem října nás čeká 40 koncertů po Velké Británii v rámci našeho britského turné. Budeme vystupovat tam v hodně městech, budeme tam vystupovat pro strašně spousty lidí, hrozně moc se na to těšíme a makáme na tom, aby to bylo co nejprestižnější a aby jsme jim to tam ukázali. Plní se nám náš sen a za to velmi děkujeme a chceme reprezentovat naše dvě krajiny v čo nejlepším světle. Města jako Birmingham, Southampton, Londýn, Liverpool alebo Manchester, to sú mesta, o ktorých sníva každý umelec na tejto zemi, že raz budeme môcť vystupovať a nám sa to splnilo, takže sa na to tešíme. My veľmi, veľmi ďažký, že práve my sme dostali takúto možnosť, že práve môžeme vystupovať v týchto mestách, pretože je to pre nás veľká, veľká výzva a tešíme sa veľmi na to, ako to tam vlastne celé bude a sme veľmi aj trošku nervózni z toho, ako nás tam príjmú, pretože sme z iných krajín, že jo? Takže tak a buďte s nami, sledujte nás, podporujte nás, budeme s vami cez, budeme sa vlastne spájať nejako cez Facebook a cez, spojíme sa cez Facebook a cez Instagram a hoci aj inak, takže držte nám prsty a tešíme sa. Budem na vás mysleť. Od 28. septembra buďte s nami, budeme s vami a držte nám palce. Čaute ľudia! A ešte, aby sme nezabudli, po londýnskom, vlastne po anglickom turné, keď sa vrátime, nás čaká československé turné. Takže, fúha, keď to zvládneme, tak budeme veľký páni. Takže bude to husté, ale bohužiaľ, nemôžeme si proste stiažovať. Musím byť veľmi radi, pretože nie každý takto má možnosť a sme veľmi radi, že to tak proste je. Sme veľmi radi, že sme radi. A majte sa.